vláda po tomto súboji, ale to nedovolený zákrok nebol a teraz poriadne otvorená defenzíva Podrezovej, veľká príležitosť pre Seničanov. Ešte pokračuje, toto offside nebol a Senica vyhráva 3-1. Marko Tešia bol mužom, ktorý... Možno teraz k nej prišlo Tešia a jeho zakončenie. Zal Divkovič spracovať a po ňom tretiakov, ale tretiakov loptu stráca Tešia. Otvára sa mu priestor, stále Tešia. Takáto lopta prešla na kastane do jedlička, je ďaleko z brány. Lopta opäť na Šporára. Už Tešia, Elmaudán, opäť Tešia. Senica má teraz otvorený priestor, môže zautočiť. Jazanko ide do Andraža Šporára. Uvidíme, čo ďalší Balkanec. Marko Tešia versus Dominik Rajf. A vyrovnané 1-1 v 40. minúte.
ľavej strane, ale Maci to nevyšlo ešte Peči. Dekaz nezastavil Tešiu. Tešia má otvorený priestor. Tešia posúva hlbšie Otrysalovi. Otrysal bude môcť zocentrovať. Graj! Invincible.